No ja si myslím, že pred olympiádou, keby nám niekto povedal, že skončia chlapci na 30. mieste a dievčatá na 22., tak by sme to určite brali, pretože obidva týmy nenastúpili v najsilnejšej možnej zostave. Tak, myslím si, že môžeme byť spokojní s výsledkom napriek tomu, že v poslednom kole chlapci vypustili víťazstvo s Austráliou, ale na druhej strane sme mali šťastný los, takže čo sa týka mňa, ja som veľmi spokojný, čo sa týka atmosféry a prístupu k reprezentácii. Hodnotím to pozitívne. No samozrejme Sergejovi za celý zväz úprimne blahoželám. Získal rozhodujúci bod v poslednom kole, takže zrejme bude hrdinom po návrate do Arménska. V každom prípade Sergej hral asi 10 rokov za slovenskú reprezentáciu a potiahol nás významným spôsobom. No a stále je našim občanom, takže sme radi za Slovensko, že máme aspoň malý kúsoček zlatej medaily.